Ahojte, dáme si taký malý testik. Dnes čistíme kolesa, veľmi zanedbané. Nový produkt, čistič kolies na kyslej báze. Freshwheels, ktorý máte u nás, je na zasaditej báze, toto bude kyslý produkt. A toto je vlastne už nejaká ďalšia vzorka, ktorú máme v poradí na testovanie. Ukážem vám, ako to vyzerá na znečistených kolesách bez mechanického ošetrenia. Teda iba nastriekam na suchý povrch, spláchnem tú hadicu, nemám ani vápku, len takúto zahranú hadicu. Ale je to kompletne uvoľnené. Keby tam bol vyšší tlak tej vápky, tak určite by to bolo výborné. Na druhej strane som to nekameroval, ale tam to krásne vyžralo. Vyšumený stred, pôjde nový daily na. Dobre, si myslím, že OK.